Ukážem ti, ako si štruktúru vytvoriť takýto efekt. Ak nemáš cukrárske vrecko, postačí ti aj plastový sáčok, do ktorého naplníš hladkú pastu, napríklad našu novú maslovú. Ako vidíš, vzor som si predkreslila už predom, sáčkom s pastou som to potom obtiahla a jemné nedokonalosti som uhladila štecom. Keď to poriadne uschne, môžeš to premaľovať alebo ešte pozlatiť.